Zdravíčko, vítam vás pri prvých čerešničkách tohto školského roku. Rada by som vám touto cestou predstavila niektoré nové projekty, ktoré sme pre vás pripravili. V prvom rade to bolo trošku také vynovenie a skrašlenie novej menzy. Teraz je to prostredie, ktoré je, by som povedala, že oveľa príjemnejšie. Rozšírili sme aj počet stolov, pri ktorých sa dá sedieť, nakoľko počas tých najsilnejších dní počet miest na sedenie nebol dostatočný. Ďalšia vec, ktorú sme počas prázdnin pripravili, bol nový bufet na rektoráte, bufet Enerko. V tomto bufete fungujeme s výdajom, dá sa povedať, podobným spôsobom, ako je to na internátoch veľký diel na bloku EF. To znamená, že je tam obrazovečka, na ktorej si môžete zvoliť menu. Tie menučka, ktoré sme tam pre vás pripravili, sú obvykle takého minútkového charakteru. To znamená, aby sa mohli priebežne dorábať, aby sa nestalo, že keď prídete, vôbec nemáte nič na jedenie. Tieto jedlá nie je potrebné si vopred objednávať. Ďalšia novinka, ktorú tam ponúkame, je niečo ako obdoba menučka 6 na menze. Je to jedlo v tej vyššej cenovej hladine, ktoré sa dorába priamo pred očami zákazníka. Snažíme sa tam poskytovať jedla, ktoré sú obľúbené jednak pre študentov, ale aj pre zamestnancov univerzity. Ďalšia z noviniek je tá, ktorú ste si ale už minulý rok, myslím, všimli, minulý školský rok. Nie je možné písať do knihy návštev na stránke novej menzy. Ponecháme ju zatiaľ len v tej rovine, že na nej budeme poskytovať informácie, budú na nej zverejnené jedálne lístky a webkamery. Nakoľko v knihe návštev sa už vyskytovali naozaj veľmi vulgárne pripomienky, po dohovore s vedením univerzity sme sa rozhodli tieto pripomienky nezverejňovať. V prípade, že máte nejakú potrebu mi niečo povedať, nájdete moju mailovú adresu na stránke novej menzy alebo na Facebooku, kde je nová menza registrovaná. Čo sa týka takých čisto nejakých prevádzkových vecí, teraz je obdobie, kedy začínajú mať fakulty plesy, konajú sa rôzne posledné prednášky. Počas týchto dní sa budeme snažiť, respektíve urobiť to tak, aby večere boli podávané čo najdlhšiu možnú dobu. A potom, v prípade, že sa zavrie skôr, večere presunieme, teda vydaj večery na blok EF. Štandardne sa môžu večere tak ako vždy poskytovať aj na starej menze, ktorá bude fungovať, dá sa povedať, bez nejakých väčších výpadkov. Čo sa týka posledných prednášok a plesov, týmto by som chcela poprosiť študentov, aby sa chovali tak ako doma. To znamená, nerozbíjali tu nič, sú to pomerne drahé záležitosti a každý z organizátorov plesu to musí zaplatiť potom zo svojho. Nie len zaplatiť, ale musí sa aj postarať o opravu. Myslím, že to je také najzávažnejšie, čo by som teraz chcela povedať, pretože nová menza stála nemalé množstvo financií a nevidím najmenší dôvod na to, aby ste tu študenti rozbíjali. To je asi, myslím, všetko z takých najnovších vecí, ktoré by som vám rada povedala.